Táto knižka vznikla ako letný projekt mňa a mojich synov, 11-ročného Adama, ktorým tieto príbehy píšeme, a 14-ročného Šimona, ktorý tieto príbehy ilustruje. A je to knižka venovaná deťom v predškolskom a ranom školskom veku a ich rodičom. Má to byť niečo ako dva v jednom, zároveň príbehy Húsky Zuzky a dobrodružstva jej kamarátov a zároveň sprievodca ku krásnym miestam v okolí Žiliny, ako je napríklad toto vodné dielo. Keď ja som mala chlapcov malých, tak sme vždycky si čítali knižky o miestach, kde sme chceli ísť na výlet, a potom to bolo aj pre nich zaujímavejšie tam jednoducho ísť. V tejto knižke zvieratka, ktoré pochádzajú z dvora nedaleko Žiliny, chodia po rôznych miestach, ako je Strečniansky hrad, ako je Budatín, ako je vodné dielo Žilina a ďalšie pekné miesta. A vždy si to predstavujem tak, že vlastne tie deti si prečítajú ten príbeh o tých zvieratkách spolu s rodičmi a rodičia si potom pozrú ten typ na výlet alebo na nejakú aktivitu s týmito deťmi a môžu si ju spolu potom krásne užiť. Adamko, a povieš, ako vznikol nápad na túto knihu? Tak akože cez túto malú húsku. My sme hľadali v aute meno pre túto húsku, lebo sme ju kúpili. V Bojniciach, na výlete. V Bojniciach. A potom sme, že čo to môže mať? Čo sa tak rímuje možno? Tak a potom sme zistili, že napríklad Húska Zuzka. Jasne. Potom sme rozmýšľali a z tejto malej húsky sme urobili celú knihu. Celý príbeh. No a ty si bol potom Baranček Adamček. Hej. Tvoj brat je Adamček, môj brat Piton je ilustrátor a áno, je Piton Šimon. Presne. Lebo všetko sa musí nejak grímovať. Ak sa teda rozhodnete podporiť tento náš projekt, získate dva v jednom, sprievodcu pre rodičov a deti okolo Žiliny a zároveň veselé dobrodružstvá a príbehy Húsky Zuzky a Kačky Katky u letenej dvojky. Tešíme sa.